otvorene su brani, milosti do Koran. Njimi za blaha stani, prehada voljne nam. Šťastje je stretnuć Krista, eo kto zrie ma dosť. Spasenje do zaista, pokoja v zacni skvost. Prečo ti ešte stojiš, zdraš sa k njemu ísť? Svete si šťastje strojiš, zvedne s ťa spadli list. Odaj sa vyslobodiť, zvášni a riechu put. Z otroctva do slobody, Pán ťa chce pozdvihnúť. Jemu daj srdce svoje, právo naň len on má. Utiši nepokoje, hriešnikov prijímam. A keď mu svoju voľu ochotne podrobíš, pôjdeš s ním ďalej spolu, po ceste v nebie zrýš.